Krásne dobré ránko vám želám. No, pozrite sa, čo som našiel. Vzadu na tejto lúke, pod tým stromom, asi 70 kusov vysokej. Úplne im odpadnúť z toho. No, stále testujem túto mašinku. A celkom sa mi páči. Nemá to dobrý statív, ale viete pozorovať. Viete ich špehovať. Je to roztrasené, ale má to 60-násobný zoom. A potom ešte 10-násobný na telefóne. Tak si pekne pozeráte, ako oni pekne si niektoré leškajú, niektoré sa pasú a úplne v kľude. Proste krása. No, tak toto vyzerá. Tá potvorka. Ona stojí okolo 130 € normálne, lenže ja som ju nejakým zázrakom kúpil na Alze, majú nejakú špeciálny tam promokód na to. A kúpil som to za nejakých 62 €. Za tie peniaze dostanete takýto stojan. Ako profi fotograf by sa nad tým zasmial, ale na to, aby som si takto pozoroval vtáky a zvieratka, je to skvelé. No, viacej vám dám do popisu. Tak si to pozrite. A pokiaľ ešte majú to na Alze, tak šup. Kúpte a dajte mi vedieť, ako sa vám to páči. Pekný deň. Čaute.